Pohybové či športové súťaže pre mladých majú v súčasnosti zvlášť výrazné postavenie. Centrum voľného času v Kežmarku organizovalo v minulom týždni hneď dve športové akcie pre žiakov základných škôl, kde do popredia išla práve atletika. Okresné žiacke majstrovstvá v atletike organizuje už každoročne Centrum voľného času, aj vďaka podpore základných škôl z Kežmarku a okolia. Čo sa týka účasti, tak je tu dokopy približne 300 detí a je to postupová súťaž, čiže zase najlepšia škola postupuje na krajskú súťaž. Je to súťaž tímov, čiže všetci pretekajú za tým a je 10 súťažiacich, z toho prví dvaja sú bodovo ohodnotení najlepšími výkonmi a za to dostávam ocenenie a pohár. No ak môžeme porovnať dnes, čo pozeráme tu, niektorých jedincov, ktoré dosahujú veľmi pekné výsledky, tak čo som pozeral tam tieto výsledky, napríklad chlapci, 60, okolo pod 8 sekúnd, 7, 70, to sú na tých žiakov, sú to pekné výkony. Súťaží sa v kategóriách 60 metrov chlapci aj dievčatá, 300 metrov chlapci aj dievčatá, 800 metrov dievčatá v behoch a samozrejme 1000 metrov chlapci, to sú behy. Ďalej sa tu preteká v hodoch, hod kriketovou loptičkou, vrch guľou a skok do ďalky. Z akej školy si, ak nám môžeš povedať, a v čom si teda dnes súťažil? Zo školy som zo Švrbov a súťažil som na 60 metrov beh a 300 metrov a ešte pôjdem na štafeta. Čiže dosť veľa kategórií, si taký športový typ? Aj áno, hej. Ktorý z tých športov možno dnes ťa tak najviac sa ti zadarilo a ako si dopadol možno? Tak 60 metrov tretí, tak no, celkom môže byť a na 300 metrov som skončil prvý. Čo tu je dnes tvojou úlohou? Som z základnej školy Spišské Hanušovce a prišiel som behať 1000 metrov a 300 metrov. Aká bola možno tá príprava? Tak príprava bola na škole a dopadol som tam tak v popredných miestach. To znamená? Druhý. Zastupujem Fišerku a behám 800 a štafetu. Je možno tá konkurencia dnes náročná, čo sa týka tvojich kolegov alebo aj superov? No, dosť. Som z Veľkej Lomnici, škola, základná škola s materskou školou Veľká Lomnica. Kategória 1000 metrov. V kriketke som skončil 7, v guli prvý a v 60-ke tiež prvý. Čo sa týka tých škôl jednotlivých, ktorá myslíte, že je taká najviac nadúpaná? Je to také náročné dnes, alebo ako to je? Tak je to náročné. Spiska Bela je taká celkom slušná. A možno v tej futbalovej kategórii? Z Vrbu. Kvalita podobných športových podujatí stúpa najmä vďaka úspechom mladých športovcov, no chuť športovať práve u tejto generácie je v súčasnosti stále menšia. V dnešnej dobe dostať deti na atletiku, to je presvedčanie, fakticky športovanie je na vedľajšej koľaji, ale chvála Bohu máme ešte niektorých jedincov, ktorých to ťahá k tomu športu. Z akej školy si? Zo Slovenska VS. A aké boli tie kategórie, ktorých si sa zúčastnil a možno ako si dopadol? Štafeta aj 60-ka asi druhý. Mal si aj nejakú náročnú prípravu alebo vydalo? Vydalo. Vydalo je, keď si dáte jabka, gruľa, jabka. Takže pristupuješ tomu tak dosť športovo? Tak športovo, tak teoreticky.